Vieš, ako zistím, ak žena naozaj miluje samú seba, to znamená, že u nej funguje sebaláska. Viem to podľa toho, alebo respektíve zistím to podľa toho, koľko peňazí zarába. Pretože ak žena naozaj miluje samú seba, tak je ochotná prejsť na disciplínu a povedať nie večierkom, party, alkoholu a všetkému, čo rozptyluje jej sústredenie od dosiahnutia svojich snov, respektíve cieľov. Pretože v krátkodobom horizonte dokáže tá žena povedať nie svojim priateľom alebo organizovaniu nejakých kávičkovských stretnutí, pretože sa plne venuje svojmu snu, svojej kariére, svojmu biznisu. Ona je ochotná obetovať tieto veci za to, aby dosiahla svoj vytúžený výsledok. Ona sa bude učiť, ako manažovať peniaze, ako investovať peniaze, ako mať viacero zdrojov príjmov, či už aktívnych alebo pasívnych. A v jednom momente všetky tieto obete prinesú svoje ovocie. A najlepšie na tom je, že v momente, keď máte tie peniaze, môžete si dovoliť povedať nie. Pretože ak nastane ten čas, že nejaký vzťah sa stane toxickým, respektíve niekto s vami nebude zaobchádzať dobre a nebude vás rešpektovať, tak môžete kľudne odísť. Môžete povedať nie. A druhý deň si kľudne môžete zarezervovať 5-hviezdičkový hotel, ubytovať sa v ňom a dopriať si napríklad wellness hýčkanie. Alebo môžete odísť z práce, ktorá vám už neslúži. Jednoducho vybrať si niečo lepšie. Alebo môžete povedať aj napríklad nie klientovi, ktorý vás nerešpektuje. A nemusíte sa zaoberať s nejakými negatívnymi myšlienkami, kto čo povedal alebo nepovedal, pretože máte peniaze. A peniaze znamenajú, že máte možnosť voľby, že máte možnosti, že máte slobodu a máte potom aj možnosť komfortu. Takže, ak sa ma niekto spýta, tak ja mu odpoviem, za každým jedným rázom sa rozhodnem